ešte plno krvi a ja sa bojím to, čo príde, odpust mi. Asi nezvládnem zajtra prísť, maminka prepáč, že ti volám tak neskoro. Ležím doma na posteli, kde by som mal teraz spať. Mám v sebe plno výčitiek, som plný úzkosti, depresia, smútku, dal som si nejaké svinstvo. A cítim sa fakt dlho, chcel by som ti dať len s Bohom, ak sa niečo stane zle so mnou. Podpísal som zmluvu s diablom a ver mi, že som si pomohol otvoriť pekelné brány. Vzal som žiletku zo ruky a urobil som zo pár hlbokých rezov. V hlave toľko myšlienok a v srdci plno bolesti. Asi žijeme moc rýchlo, umierame pomaly. Ver mi, že som ti nechcel posielať tieto správy, prosím ťa, moje posledné želanie, daj za mňa pusu mojej mame. Poďakuj jej za všetko,